Posledná otázka, veľa sa tu hovorilo o dobrých vzťahoch s Maďarskom. Včera líder strany TISA Peter Maďar povedal, že údajne pán Orbán pre vás pripravoval nejaké auto na maďarských hraniciach v čase, keď sa hovorilo v parlamente o vašej imunite. Či sa môžete k týmto obvineniam vyjadriť? Pán redaktor, počuli ste niekedy odo mňa, že by som sa vyjadroval k osobe, ktorá sa volá pán Maďar? Počuli ste odo mňa niekedy vyjadrenie... Iba tie obvinenia, či sa k ním... Nie, ešte raz, ale či ste niekedy počuli odo mňa nejaké podobné vyjadrenie, ktoré sa týka opozičného poslanca v Maďarsku pána Maďara? Pán redaktor, mám na stole oficiálnu reakciu na tieto bludy pána Maďara. To je taký istý bludár ako pán Šimečka. Taký istý. Ale ja by som bol veľmi rád, keby ste pracovali s oficiálnou reakciou, ktorá bude a je k dispozícii, pretože takéto niečo môže povedať len tak nepripravený a neznalý človek, ako je pán Šimečka. To je presne to isté. To je probruselský aktivista, ktorý šíri krížom krážom, čo mu príde, na rozum si myslí, že zarobí na tom nejaké percent. Tak ja presne vysvetľujem, že